Hello. Ako už mnohí z vás viete, boli sme na olympiáde s chalanmi v Miláne, trošku si užiť hokej a prostredie talianske. Rozhodol som sa pred odchodom na olympiádu, že spravím si taký menší vlog pomerne na naše účely, aby sme mali niečo na pamiatku. Ale keďže to budú obrovské súbory, tak som sa rozhodol, že to dám na YouTube a hodím to na Facebook. Že keď sa niekto nudí a bude si chcieť pozrieť, že ako sme sa mali, ako to tam vyzeralo a čo sme zažili, tak aby to mohol vidieť. Samozrejme, keď to niekoho bude zaujímať. Nechystám sa byť YouTuber, vloger, ani TikToker, ani nič podobné. Len tak zo zábavy som si spravil, že však máme už modernú dobu, super telefóny, takže dá sa to pekne natočiť v parádnej kvalite. Bude to vyzerať nejak takto. Zažijeme tam mnoho zábavy. Skvelý hokej, Slovensko, Švédsko a Kanada, Francúzsko. Dokopy z 2 zápasov sme videli 20 gólov. Bitku, čo sa na olympiáde nevidí, samostatné nájazdy a vyhrávajúci tým, ktorý odvolal brankára. Takže bola to bomba. Tretí deň bol trošku horší na vlog, lebo som mal plné úložisko na telefóne, keďže natáčam 120 fps a zahltilo mi to totálne telefón, takže už vlastne ešte pred zápasom s Kanadou som si stihol ešte spraviť pár fotiek a jedno video a potom už mi telefón skončil, takže ďalej to už nič nebude, ale budú tam zaujímavé veci a užite si. Letište. Vlado. Možnosť máš toto 40 minút, ale aj tak 23 minút pôjdeš peši, chápeš? Počkaj, ticho pustiaľ. Potom máš najbližšie, že prídeš na 9, na 16, potom prídeš na 19 minút. Alles da, was außer dem Rio. Akože, to akože ročník? 80? Áno. Ideme na to! Otoť sa. Jasné. Aj. Čo majú Taliani veľké? Dorazili sme živí a zdraví. Ideme nájsť ubytovanie. Netušíme, kde je. Dúfame, že bude 4 hodiny odtiaľto autom za 2000 €. Ale
Dobre, let bol v pohode. Brutál krátky. A super, žiadne problémy. Krásne sme zlietli, krásne sme pristáli. A dobre. Ideme možno sa niečo napapať a ožiť si Taliansko. Práve sme zistili, že náš hotel je 60 km odtiaľto. Taxíkom hodinu 16 za minimálne 109 €. Takže mestská hromada neexistuje. Tam je to s prestupom, bus, metro, pešo, celé takže musíme to bolesti. Prvýkrát, určite nie posledný. No, krásnych 17 stupňov. Tuto v Itálii sme ubytovaní. Taký skromný apartmánik, fajnovo pre 4 osoby, kde sa pekne zmestíme všetci. Taxíkom cesta okolo hodiny. Trošku drahšie, ako sme predpokladali. Ideme sa napapať teraz nejakých dobrých cestovín alebo pici, alebo niečo podobné. Vychutnať si každopádne taliansku kuchyňu. Nebudeme tu určite jesť kebaba a podobné srandičky, čo si vieme kúpiť hoci kde vlastne a všade to určite chutí rovnako. Takže ideme okúsiť šmakocinky odtiaľto a večer si ideme pozrieť hokej. Niekde do baru musíme nájsť niečo, čo je blízko alebo niečo, čo je dobré. Takže užijeme si hokej v telke a zajtra naživo. Okay. Prišlo nám papanie. Ty máš blog? Pizza. Strýko Filip komentuje. Margarita, Diavola, Quattro a ešte nejaká špeciálna, čo aj ľutujem, že Vlado vybral. Ale akože dovidenia a do skakavenia, priatelia. Tak to vyzerá všetko. Ideme sa namňomkať trošku a potom to budem taký unavený, že koniec. Ale vyzerá to fakt luxusne. No. Nie som food blogger, ani vysloviť to neviem. Takže neviem to opísať bližšie, ale každý, kto to vidí, má nejakú predstavu o tom, že čo sa tu na tomto tanieri práve nachádza, aké zverstvo. A toto bude, že extrém. Dobrú chuť nám prajem, chlapci. V Taliansku sa očividne nedá jazdiť bez toho, aby tu netrúbil každý jak totálny bezmozek, lebo to je asi v ich náture. Nemôže si dovoliť stáť na zelenej ani 1/100 sekundy navyše, lebo ťa tu vytrúbi nie jeden, ale všetci 15, čo stoja za tebou. Pizza spapaná, extrémne food porno, tu sme všetci, prechádzame sa jak klasickí smrteľníci. Trošku nasávame atmosféru Milána, je to tu pekné, ale všetci sú tu šialení, Porsche jak veter. Každý sa tu ponáhla, nikto nemá čas. Motorky medzi autami. Autá kľúčkujú, motorky kľúčkujú, cyklisti prepatí. Strašne veľa skútristov. Všade odparkované skútre. Ale je to tu trošku také iné. Síce uponáhlané, ale iné. Prechádzame sa tu po námestí. A zrazu sme si tu zbadali nejakú takú búdku o veľkosti telefónnej búdky. Takúto. Si dejepisné okienko. Milánsky dom. Tam som skončil. Pravdepodobne to je gotický štýl, ktorý dal postaviť Ježiš Kristus Panne Márii za to, že ho porodila. Podľa dostupných informácií z Talianska, jak zhorel Notre Dame, tak sem došiel aj Quasimodo.
ale že sa mu tu nelúbilo, keď išiel domov. No, ale celkom pohode. Tibor je tu. Ideme sa fotiť, lebo fotky sú dôležité. Ľudí, jak galante na námestí, každý štvrtok a útorok. Len tak. No. Všade ľudia, všade ľudia. Prechádzka nočným Milánom. No, nočným, toto nie je nočný, však je 8 hodín večer. Ale zaľudnené, to tu je poriadne. Nikde sa nedá papať. Všetko je obsadené. Všade treba rezerváciu. Indiáni. Takže sa snažíme nájsť niečo na papanie. Možno skončíme na kebabe. Ale to zase nie. To nedopustím. Aj keď tuto občania by si najradšej dali kebab. Ale to radšej pojem do Sladkovičova. Jak do Milána. Takže uvidíme, ako sa dnešný večer vyvinie. Smola je to, že Taliansko je fotbalová krajina, nie hokejová. Takže nie je tu žiadny podnik, kde by sa dalo nájsť niečo, kde by sa dalo nájsť nejaké posedenie s tým, že sa dá pozrieť zápas. V telke máme 840 programov, doslova, a ani jeden nedáva šport. Z toho samozrejme polka nejde, lebo však na čo by išla. Na to sme už ale zvyknutí zo Slovenska. A uvidíme, no. Možno skončíme tak, že budeme pozerať 4 a hokej na telefóne cez HBO. Predjedlo nám prišlo. Nakoniec sme našli reštauráciu. Predjedlo máme. Tohoto človeka odsúdil pán Čašník, keď si vypýtal prosecco s kolou. Strik a la Nirfa Galanta. Uvidíme, čo bude ďalšie. Máme druhé. Ty by si to spravil doma lepšie, nie? Počujem, ale však možno to varil ten Lind. Na špagety. Nevyzerajú zle. Je trošku také ťažké. Máme, uvidíme. To je dobré. Ochutnaj to dobré. Diabola niečo. Také štiplavé. Trošku s príchuťou. Chcem cítiť rybu. Aj na chuti, aj na vôni. Carbonara. Väčšia porcia sa už nedala dať do úst. Chleba, špagetám, to je taká novinka pre mňa. Marco, chutí? Lanko, si youtuber. Nemôžeš byť druhý youtuber, už ja som. Taniere vyladované, šéfky. Marco, pocity? Čo? Z jedla. Výborné. Vypýtaj účet. Matko? Vypýtaj účet a zaplatil. Fantastické jedlo, unikát, naozaj. Dneska to ogurca. Ideš do piče. To je ten rum, že? Joj. Zadarmo dostať jeden šot sa na Slovensku nemôže stať. 11:30. Ľudí na ulici len pribudlo. Zapnutý, on je. Ja viem, tak samo zaplo blesk. Ľudí na ulici len pribudlo.
absolútne nehľadia na to, že prší. Šingále tu týrajú ľudí celý večer na tejto ulici. Na 10 minút toto aj zapchali. Ľudia to trúbili, vrískali, pišťali, všetko robili. Ale nič to nepomohlo. Ale je to on. Tuto Ujo na Hameri sa sťažoval, keď tu boli zápchy, že on musí stáť v zápche ako bežný obyvateľ. A neberú ohľad na to, že má neuveriteľný hamer. Ale najväčšia irónia na tom je, že sme není ani v centre Milána, v nejakých bočných uličkách a je tu, že fakt milión ľudí. Žije to tu. Tu máme ubytovanie už. Tady bydlíme. Chceme sa pripraviť na zajtra. A zajtra hokej. Dneska necelých 16 000 krokov. Chrbát a nohy volajú o pomoc. Ale máme to za sebou hladko. Čo je môj? Pocity z dnešného dňa. Kde sú hentí dvaja opilci? Ešte do boju. Naozaj? No, ešte sa vrátili. Opilci išli do baru. My dôchodcovia už ideme spať. Dobrú noc.